januára 1969 upálil študent filozofie Ján Palach. Jeho čin vyburcoval najmä mladých ľudí k demonštráciám a tríznam po celej krajine. Ján Palach, ako keby sa celý národ povedal: spamätajme sa, nerobme zo svojho života operetu, stojme si za svojím, nebojme sa priniesť obete tomu, čo skutočne za tie obete stojí. Bráňme si svoju slobodu, nedajme sa a nerezignujme. My sme pociťovali úžasnú až bázeň voči tomu Palachovmu činu. A nám sa zdalo, že tá hladovka, čo my držíme, že to je to minimum, úplné minimum, čo môžeme spraviť, aby sme podporili tú jeho obeť, ktorá bola teda absolútna. Dohodli sme sa na tom, že musíme jasne ukázať, že si ten čin nesmierne vážime. A že ho považujeme za niečo, čo by nemalo byť vôbec nikým a nikdy spochybňované. Že sú tu aspoň nejakí ľudia, ktorí si to hlboko vážia, ktorí tomu rozumejú, prečo to urobil a ktorí povedia jasne, že tá sloboda má väčší význam ako nejaké to prežívanie iba pre prežitie samotné. Proste sme cítili, že nemôžeme inak, že aj keď toho veľa nezmeníme, ale aspoň tých málo ľudí, čo sa o tom dozvie, tak bude vedieť, že nie sme proste jedna masa, ktorá tu skloní hlavy, keď na nich niekto 4-krát vystrelí. Že vlastne ten vzdor v nás stále je a že my sme vlastne takí, akí sme boli. A nemáme síce v rukách pušky, ale môžeme urobiť toto. Do istého času sme boli na schodoch, ale potom, keď prišli príslušníci bezpečnosti a žiadali rektora, aby hladovku zastavil, tak musím povedať, že rektor sa zachoval veľmi statočne a povedal, že toto je akademická pôda a pokiaľ on tu bude rektorom, tak študenti si môžu na tejto univerzite robiť, čo chcú. My sme vlastne tam mali také 3 posty. Post, ktorý bol úžasne dôležitý, a to bol post vonku, kde sme držali zástavu. A musím povedať, že pre mňa to bol, pre každého z nás to bol strašne vážny moment. Proste človek išiel von a držal zástavu toho Československa, teraz mi prepáčte. Bola to proste tá naša vlast a tá naša zástava a mysleli sme si, že to je vlastne, to je to, čo, to sú tie naše hodnoty, ktoré my vlastne bránime, ako vieme. Vtedy sme to cítili úplne jasne, že keď teda nie sme schopní my pokračovať v upalovaní, to by bola asi odpoveď adekvátnejšia. A myslím, že to by mobilizovalo skutočne verejnú mienku, keby takáto reťaz pokračovala. No, ale na to sme nemali teda kuráž, tak sme mali kuráž aspoň na tú hladovku. Písali mi do nemocnice, že môj Tomáško sa narodil len pár hodín predtým, ako sa upálil Palach. A to aj v tej nemocnici, tie mamičky, viete, no, boli sme tam viaceré a porodili sme tie detičky a teraz do toho prišli takéto informácie. Samozrejme, že nás to ovplyvnilo. No a ja, keď mal Tomáško tak do 3 rokov, asi som to robila, že som zapálila vždy na jeho narodeniny ešte jednu sviečku. Silnejším zážitkom bola nepochybne tá trízna alebo panichída, ktorá sa konala 25., čiže v deň Palachovho pohrebu. Tie davy ľudí, ktoré prechádzali cez ten vestibul, kde sme my stáli ako čestnú stráž pri tej symbolickej rakve.
A tí ľudia mlčky, ako išli, so slzami v očiach. A to bol asi najsilnejší pocit. To ticho, ktoré tam panovalo, na jednej strane a na druhej strane tie výkriky do megafónu riadiaceho dôstojníka bezpečnosti, ktorý riadil celú túto akciu. Občania, študenti, tu veliteľ bezpečnosti, vyzývam vás, aby ste sa rozišli. Vyzývam vás, aby ste túto akciu ukončili. To Šafárikovo námestie bolo absolútne preplnené, tam bola hlava na hlave a celé bolo obklúčené kordónom policajtov a milicionárov. To bol tiež taký zážitok, ktorý ako obraz si uchovávam svoje pamäti a budem si ho uchovať celý život. To, čo sa zmenilo, aspoň v dušiach niektorých ľudí, je ten pocit, že vždy sa dá niečo robiť. Aj keď je toto extrémny čin, ale ten čin ukazuje, že aj v takejto situácii sa dá niečo robiť. Já jsem si na to kolikrát vzpomněla a říkala jsem si, chlapečku, jo, tak jsem už byla máma, kdyby si věděl, jak si jí to potom bude mít dopad, tak by si mohl být spokojený. Ten dopad byl v té první možnosti a pak teprve až za těch 20 let. Ano, těch 20 let mezi tím, jako kdyby ten Palach neexistoval. A on pro veřejnost neexistoval, protože byl příliš velkou výzvou do jejich svědomí a proto ho vytěsnili ti všichni lidi, proto ho museli vykopat, zničit náhrobek, že jo? A proto ho museli tajně vyvést zase z těch Olšan, z toho hřbitova tajně spálit a dělat s tím takovéto věci, protože to byl příliš silný člověk, nebo spíš bych řekla symbol. A proto se mohl připomínat jenom na tom západě a nemohl se připomínat tady. apríla 1969 sa v Košiciach na protest proti okupácii upálil vojak základnej služby Michal Levčík. Jeho čin sa podarilo normalizačnému režimu pred verejnosťou takmer utajiť. Rezignácia Alexandra Dubčeka na funkciu prvého tajomníka UVKSČ a jeho nahradenie Gustavom Husákom bolo víťazstvom dogmatických prosovietských síl v strane. Ako prvý z radikálnych reformátorov bol zbavený členstva v strane František Krígel. Pre jeho vylúčenie zdvihol ruku aj Dubček. Husákovo vedenie však nemohlo Dubčeka príliš rýchlo odstaviť, pretože mal ešte stále vysokú podporu verejnosti a tak im nenapadlo nič iné, než ho veľmi okázalo a s vyslovením zásluh o výstavbu socializmu inštalovať do funkcie predsedu federálneho zhromaždenia. Ťažšie sa získava dôvera. Ale my sme snáď nejaká strana, ktorá prešla už voľakými skúsenostiami, ktorá snáď nechce len vtedy, keď sa medlíže politicky pracovať.